Takže čaute. Som to stojila na prechádzke. No a rozhodla som sa, že vám v tomto videu budem o niečom rozprávať. Takže prvá téma je vojna. Vojna je podľa mňa veľmi zlá. Nechápem vôbec celkovo, keď si ľudia ubližujú a tak. Pretože to by sa nemalo. Je to veľmi zlé. Nechápem to. Takisto ako LGBT skupinu, že je tiež stále ubližujú, nepochopia ju, keďže sama patrím do LGBT komunity, tak viem, aké to musí byť ťažké. Takže všetko, kde sa človeku ubližuje, zabíja sa a neviem čo, to neviem pochopiť. Teraz neviem, by sme mohli skočiť do iné témy. Napríklad, ja neviem, youtuberi, tiktokeri, napríklad Adrian Figa, toho veľmi nechápem a dosť mi začalo vadiť. A chcela by som, aby ste napísali všetko do komentára, že treba aké videá mám urobiť, že treba na koho konkrétne mám urobiť názor a budem sa snažiť také video urobiť. Takže budem rada, keď mi to napíšete dole a neviem, asi nebude nejaké až tak dlhé toto video, len je také akože skorej informačné, že o čom by ste chceli názor a potom by bolo len čisto o tej jednej téme názor, ale tak. A zase koľko razy, keď robia niektorí, tak ako není som ani, že je to dobré, ale ani som není zlé. Proste nikdy by som nepísal nejaké hejty. Aj keby sa mi neľúbilo, radšej ho preskočím. A tak. To je asi všetko. Nezabudnite dať odber, like a do komentára napísať všetko. Čaute!